Prázdniny, neprázdniny, školský dvor v Malackách je zasa plný detí. Len tentoraz sú deťurence trochu iné, skúsme povedať, že vyzretejšie. Tak sa poďte na týchto šarvancov pozrieť spolu s nami. Školský dvor cirkevnej školy v Malackách sa zaplnil deťurencami. Presnejšie povedané, tieto deti zmúdreli o 50 rokov a viac. Jednota dôchodcov Slovenska tu zorganizovala športové hry dôchodcov Bratislavského kraja. Podujatia sa zúčastnili všetky obvody Bratislavy a zástupcovia okresov Malacky a Pezinok. Iba okres Senec má neospravedlnenú účasť. Účasť prislúbili viacerí hostia. Takisto mi mama povedala, aby som odkázal, že je veľmi ľúto, že sa tu nemôže zúčastniť osobne, že vás všetkých veľmi pekne pozdravuje a tešila sa na stretnutie s vami, aby si mohla vypočuť vaše starosti, ale aj to, čo by ste chceli zlepšiť v našom kraji, aby tu všetko fungovalo lepšie a aby ste sa aj vy mali lepšie. Ďalší host sa dostavil osobne. To hlavné, prečo sem prichádzam, je, aby sme podporili ako Bratislavská župa podobné podujatia, ktoré vlastne dôchodcov a tí, ktorí si to už zaslúžia, vyberajú smerom von a umožňujú im športovať. A hlavne vidíte obrovsky družnú atmosféru. A to je to, čo sme svojim seniorom dlžní a čo im my, ktorí dnes sme vlastne tí, ktorí tvoria hodnoty, musíme im zabezpečiť, aby naši seniori žili kvalitný aj seniorský vek. O tom je vlastne dnešný deň v Malackách. Teraz, keď sme už zahájení a politicky vyvážení, môžeme sa venovať samotným súťažiam. Hádzalo sa, značilo sa, meralo sa, strieľalo sa, pinkalo sa. Robíme to z toho dôvodu, aby si mohli zasúťažiť naši seniori, aby si rozhýbali svoje kosti, aby sa spoznali, aby si to mohli trošička medzi sebou porozprávať, získavať nejaké nové námety ku svojej práci. Získali sme aj zaujímavý názor na vzťah štát a seniori. Tak v prvom rade sa chcem poďakovať Západoslovenskej televízii za záujem, ktorý prejavila o športové hry, ktoré sú dnes tu u nás v Malackách a ktoré organizuje seniorský klub jednoty dôchodcov. Všetkých nás raz čaká čosi, čo je staroba, čo je seniorský vek. A ja budem veľmi rád, keď celá spoločnosť a celé okolie, v ktorom žijeme, bude vnímať seniora nie ako starého občana, ale ako občana a stále aktívneho a venujúcemu sa nielen svojmu vlastnému životu, ale životu svojich priateľov, kolektívu, obcí, mestu a v tomto prípade kraju. Nech žijú seniori športovci! Hurá! Pavel Spusta a Erik Nemec, Západoslovenská televízia.